pegue o vôlei, hein? No, kto ide s tigrom ďalší? No, zober si ho. Sofia už bola. Miška, pomôžeš mi natiahnuť? Oni si hneď lahnú. Oni vody vodka, keď sú tak hneď zaspia. Sofinka sem, Sofia sem smerom. Prepleť mu okolo nôžky. Stávaj, šikovno, stávaj, stávaj, stávaj. Páči sa? A poď okolo šuchačky. Volaj ho. Počkaj. No volaj ho. Volaj ho, tiger, poď. Amálka, nie takto skákať. No, volaj. A okolo šuchačky. Choď Elze naproti. No. To je tiger. Poď tuto Elze naproti. Poď. Dobre. Môžeš. Sofinka, tam nechoď, lebo tam sa šúchajú.